Nazdar borci, moje meno je Markus a toto je úplne prvé video, v ktorom môžete ma aj počuť a som veľmi zvedavý na vaše reakcie na mňa a na moje komentovanie, z ktorých potom usúdim, či vôbec v ďalších videách budem komentovať niečo. Toto video, ako aj ostatné videá, sú z hry War Thunder. Plánujem si zajazdiť na ruskom strednom tanku, určite ho poznáte, T-34 mod z roku 1942. Je na druhom ránku a používam u ňoho muníciu APH-BC, čo je vlastne protipancérová výbušná strela s balistickou kúklou. Na 10 metrov má penetráciu 90 mm, čo úplne postačuje pri tomto ránku, pretože tie nepriateľské tanky nemajú nejaký hrubý pancier. A navyše tá héčková zmes, keď sa dostane do vnútra tanku, tak môže sa stať, že ho dá úplne hneď na radu, vlastne vybuchne, alebo vážne poškodí posadku, prípadne nejaké tie prístroje. Mám tu síce aj topovú APCR-kovú, ale nemá takú efektívnu účinnosť na ničenie ako s tou héčkovou muníciou. Tú APCR-ku by som skôr používal pri tých, čo má už silný pancier, ale samozrejme nehovorím, že ju nemôžete používať. Ale aby som už nezdržoval, poďme sa pozrieť na nejakú zier. Dáme sa do bitky. Našlo nám to hru Corellia, ktorá je na boj zblízka a na strednú vzdialenosť. Chcem sa respadnúť. Tu je dvojka, tuším, ak si dobre pamätám. To je pre mňa najvýhodnejšia pozícia, nemám rád tu ten druhý bod. Dobre nám vysadilo. Budem sa snažiť ísť na tú cestičku, čo je v tom druhom sektore. A vidím, že už vlastný útočí na vlastného. Čo predtým, ako zverejnili tanky pre verejnosť, to nestávalo nikdy. Môže tie Moresy z vodka už prichádzajú aj do War Thundera. Ale je nás, koľko nás je 6? 19 je 9. Zapálen. SUčko zničenie práve. Takže hneď máme minus jedného hráča. Tu sa pomaly budeme zakrádať. Dá sa toho sniper módu, lebo tu môžeme nepriateľa a pomaličky sa budem vykúkovať. A vidím nepriateľa. Čaká na mňa. Stoj na mieste, pošlem mu tam artilériu, možno, že ho to vypláši a urobí chybu, z ktorej budem ja profitovať. Pozrime sa, čo bude robiť. Ustupuje. Ustupuje, dobre, takže keď zamerá, bude rozhýbaný. Ja ho práve nevidím. Jo, trafa, zapálen. Uvidíme. Dobre, zničený. Paráda, krásne. Takýmto spôsobom pokračujem ďalej. A možno som mal ostať na tom vyššom kopci, tam by som to lepšie videl. Dobre, zdá sa, že to je čisté, takže idem do útoku. Keďže nás je pomerne málo hráčov, tak neočakávam, že by tu mohli byť, povedzme, veľký početný odpor. Bolo som menej prehustené. Ale keďže tento nepriateľ, ktorého som zničil, vie kde som, tak sa určite respawne na tom B2 a bude sa snažiť ma zničiť. Predpokladám, že to je on. Strelec. Tužne poškodený. Snaží sa mu strieľať do veže, ale strelili mu tam hore do poklopu a mal by som mu zabiť nabíjača. A? Rovno je zničený. Keď mu strieľate tam hore do poklopu, tak je šanca, že mu automaticky zničíte aj nabíjača.
teda bude aj dlhšie nabíjať. Ale neviem, či to bol ten istý, čo som predtým zabil. Takže znaj. Aj oproti. Je nepriateľ. No nemám vizuálny kontakt. Snáď ma neuvidí, ale asi... Jo, vidím dielo, strieľam. A zničený. Paráda, pekne z boku bol otočený. Takže moje APH-čkový náboj si užilo svoje. Môže sa tu opätovne respawnúť, takže dávam maximálny pozor na vrcholky kopcov. Ale niekto nám obsadzuje Ačko, čo... A všetci naši sú samozrejme na G8, takže na tejto strane som tu absolútne, ale absolútne sám. Trochu risknem a budem sa... A, hneď za mňou. Ješťuk. A toto som pokašal. Ale zrejme je za kopcom. Jo, a ide môjim smerom. Skúsim ho tu vyčkať, pozriem sa artilériou. Jo, je tu. Ide na mňa a do vaničky. Nič. Sakra, malo vaničky bolo vidno. Dám mu tam artilériu, čo to spraví. Zničil som sa, no. Zrejme som mal niečo s muníciou alebo s dielom. Nevadí. Vlastne som ani netrafil do kopca, že by ten háčkový náboj ma aj trafil. Takže zrejme musela byť vada buď v diele, alebo v tom nábojoch. Že proste výstrelom som sa sám zabil, ale... Mám tu pod sebou Ačko. Vnímanie pretiela. Trafiť do ňoho nič. Mal som mieriť nižšie. Nič. Nie som si istý, že to je... Že tam je... A, trafil som ho. Ale nevidím ho priamo za tie stromy. Vyšiel, je z boku, ale zapálen. Teraz sa aj modlím, že to nesmie uhasiť, ale zdá sa, že tam je druhý tank. Niečo to vidíte, ťažko to je vidno. A zrejme sa uhasil. A sakra, dobre. Usudzujem, toto bola... hneď za mňou, takže máme tu... Spawn killera, paráda. Takýchto chalanov, ktorí chodia na tieto spawny, fakt, nemám rád. Vážne ma prekvapilo. No, koľky od nás zostávajú? Ježišmária, takže majú vysokú početnú prevahu. A navyše všetci nepriatelia, hobby nepriatelia. Všetci naši bojí na druhom respawne, takže ja som bol na tejto strane úplne sám. Proti polovice ich týmu, tuším. Predpokladám, že toto prehráme, i keď je možno šanca, že boli tí hráči v bocokách skillery a vedeli by to otočiť, ale keď pozerám toto SUčko, nič mu nejak nerobia zatiaľ. Pekne kryje sa nepriateľom, nepriateľ nevie na jeho miesta zamerať slabé, ale zrejme ho stihli zapáliť, takže je po ňom. Nevadím. Dúfam, že sa vám páčilo moje video. Nebolo to nič extra, samozrejme, toto bolo viac iba také, či sa ujmú moje komentáre, či na budúce vôbec zase bude nejaké videjko s mojím komentárom. Takže pri mikrofóne bol Markus, lúčim sa s vami a želám vám lovu zdar.